29. august 1944 je dátum, ktorý sa hlboko vril do našej histórie. Vypuklo Slovenské národné povstanie, ktoré je jednou z najvýznamnejších udalostí slovenských dejín 20. storočia a jedným z najväčších ozbrojených vystúpení proti nacizmu v Európe. Časť slovenského národa pred 79 rokmi ukázala, že sa oplatí postaviť sa na odpor nemeckému nacizmu a bojovať za hodnoty, akými sú sloboda, demokracia a ľudská dôstojnosť, pamiatku padlých povstalcov a tých, ktorí položili svoj život za to, aby sme mali lepšiu budúcnosť, si prišli k pamätníku Slovenského národného povstania na severe a na cintorín hrdinov Slovenského národného povstania v Priekope uctiť pietným aktom kladenia vencov predstavitelia mesta Martin, zástupcovia ozbrojených síl, zástupcovia posádky Martin a policajného zboru, členovia Slovenského zväzu protifašistických bojov, členovia Zväzu vojakov a Klubu vojenských výsadkárov i verejnosť. Nesmierne si vážim, že sa tu opäť po roku stretávame, aby sme si pripomenuli jedné z najvýznamnejších okamihov našej histórie ako samostatného národa, ktorý sa dokáže postaviť za svoje hodnoty, za svoj život, za svoju budúcnosť. Slovenské národné povstanie malo pre dnešné Slovensko obrovský význam. Nesúhlas našich predkov s fašizmom a ich odvaha postaviť sa mu Slovensko zaradilo medzi víťazov druhej svetovej vojny. Cena za víťazstvo nad hitlerovským Nemeckom však bola privysoká. Odhady hovoria o 10 až 15 tisíc povstaleckých obetiach, desiatkách zúčastnených národov a obrovské straty napriek Európe. Čo však oficiálne štatistiky neuvádzajú, je utopenie tých, čo ostali, zostali rozvrátené rodiny, mŕtve deti, vypálené domovy, doživotný strach a obavy. Dôstojné spomienky a pietný akt kladenia vencov sa stal v Turci spoločnou neodmysliteľnou tradíciou, keďže región Turiec bol známy silným protifašistickým a protinacistickým odbojom. V Turcii to začalo z hľadiska toho partizánskej prípravy na povstanie.
pretože v Sklabine a v Sklabinskom pozámku, teda konkrétne v Kantorskej doline vznikli, lebo sa sústredili a sústredovali partizáni, ktorí v tom čase bolo niekoľko stovák. Pridali sa k nemu i 150 asi francúzskych občanov, ktorí vytvorili obrovskú silu ozbrojenú. A títo sa 21. augusta zišli v Sklabine a na dome Samčíkovcov vyvesili zástavu Československu a vyhlásili obnovenie Československej republiky a Sklabinu za prvé oslobodené územie v tejto republike obnovenej. Takže potom sa Sklabina na niekoľko týždňov stala vlastne centrom odboja pri obrane Turca. Odtiaľ boli riadené všetky partizánske aj vojenské akcie pri obrane Turca a práve tým vyhlásením obnovenia Československa dostala tá časť občanov, ktorí sa zapojili do odboja, obrovskú spoločenskú podporu, pretože tam naozaj vznikli obrovské väzby a puto, ktoré hnalo tých ľudí dopredu. Mali by sme si pripomínať povstanie, mali by sme si pripomínať 68. rok, všetko, že to je pre nás niečo, čo si nevážime, čo sme neučili naše deti. A to je asi to najhoršie. Viete, môj muž prišiel o otca, ktorý bol popravený na Bukovinách. Takže v našej rodine je to doteraz s tým žijeme všetci. Ja si myslím, že to je maximálne dôležité, ale pre mladú generáciu, ktorú vynechávame v tomto období z týchto skutočností. Dúfam, že sa nám podarí zmeniť tú situáciu do budúcna, aby mladí ľudia vedeli skutočne, že ako trpel národ po celé staročia, nie v povstaní alebo v posledných nejakých udalostiach. A to povstanie bolo aj tým výkričníkom, že teda ten národ je bol pokope a ostal pokope a že bude aj do budúcna. To je udalosť, ktorá sa stala pred 79 rokmi, ktorá má obrovský dosah aj do budúcnosti. Takže je treba, aby si to hlavne mladá generácia osvojila a pokračovala v týchto tradíciách, pretože naozaj vďaka tejto udalosti sme sa stali tým, čo sme dnes. Najslavnejšiu kapitolu v dejinách slovenského národa si pripomenuli dnes ráno aj v susedných Vrútkach. Pri tamojšom pamätníku obetiam 1. a 2. svetovej vojny sa konal pietný akt kladenia vencov. Prítomným sa počas pietnej spomienky prihovoril primátor Branislav Zacharides. Ten zdôraznil, že ani po 79 rokoch význam a priebeh slovenského národného povstania nestratili ani kúsok zo svojej trvalej hodnoty. Toto obdobie totiž ukázalo, že Slováci majú hodnoty slobody, demokracie a spravodlivosti uložené hlboko v srdciach. Dovolte mi, aby som sa vám úprimne poďakoval za vašu účasť na dnešnom slávnostnom spomienkovom podujatí pri príležitosti 79. výročia ozbrojeného odporu slovenského národa voči fašizmu. Slovensko malo ešte v lete roku 1944 vo svete imidž poslušného hitlerového vazalského štátu, hlasiaceho sa k fašizmu a neodporujúceho neprávostiam hitlerovskej moci voči iným štátom a národom, ako aj voči všetkým, ktorí vo vnútri Tretej ríše prejavili čo len malú známku odporu či nesúhlasu s oficiálnou štátnou ideológiou. Ani nášmu štátu sa nepodarilo zabrániť transportom Židov, ale aj Slovákov a príslušníkov iných národností z nášho územia do koncentračných táborov. Človeku sa nechce veriť, že slovenský štát tieto transporty dokonca podporoval. Organizoval ich dobrovoľne a za každého jedného deportovaného Žida platil nacistickému Nemecku 500 ríšskych mariek. Situácia v slovenských horách, ale aj v uliciach mnohých miest a obcí vrátane Vrútok, však už v letných mesiacoch roku 1944
odhaľovalo naplno, že nie každý sa stotožňoval s takýmto obrazom Slovenska a Slovákov. Hrdinovia Slovenského národného povstania, ku ktorým sa dnes s vďakou skláňame a kladieme vence k ich pamätným miestam, v auguste roku 1944 odmietli skloniť hlavy a otvorene vyjadrili svoj nesúhlas s popieraním ľudskej dôstojnosti, s neprávosťou či neslobodou. Že nemohli ostať sedieť doma za pecou, keď videli, že pravda, ľudskosť a sloboda sú krivené. Že sa po nich šliape. Za tieto hodnoty sa rozhodli bojovať. Za tieto hodnoty položili vlastné mladé životy. Tu, na Vrútkach. Tak ako milióny ich druhov inde, na európskych a svetových bojiskách. To už Branislav Zacharides hovoril o dvojici kamarátov, o Evženovi Karvašovi a Vladimírovi Blahovcovi, ktorí sa angažovali proti fašizmu ešte na škole, dávno pred vypuknutím povstania. Obidvaja padli v boji 2 týždne po vypuknutí povstania. Padli na lúke, kde sa dnes nachádza pamätník, zobrazujúci 2 objímajúcich sa mužov. Presne v takej polohe 2 kamarátov našli. Verný v živote, nerozlučný v smrti. Tak znie motto na ich hrobe. Vážení prítomní, ostaňme aj my verní hodnotám, za ktoré Karvaš s Blahovcom a celá generácia mladých ľudí položila životy na sklonku druhej svetovej vojny. Ja som mal vlastne v pláne prísť a myslím si, že je to síce 79 rokov, ako povedal pán vrchovský primátor, ale stále ten odkaz je živý a najmä vzhľadom na blížiace sa voľby. Takže proste treba si to pripomínať a pamätať si, že ľudí, ktorí majú pomilené názory, je stále dosť medzi nami. My sme ako jednota dôchodcov tu celkom spolu, no lebo pamätáme na tie časy a neradi by sme, aby sa na to celkom zabudlo a poprekrúcalo. Si vážime toho, čo sa stalo pred 79 rokmi, kto nás oslobodil. A... Vážime si to všetci dostatočne? No ja si myslím, že všetci nie. Len niektorí, ak vidíte aj dneska, len my dôchodcov, viac jednoty dôchodcov, my chodíme pravidelne. Je to naša povinnosť. Ja svojim deťom aj vnúčatám to stále pripomínam, aby si vážili každú chvíľu, ktorú sme tu. Čo by mal byť odkazom toho Slovenského národného povstania do tých dnešných dní? Myslím si, že tá súdržnosť a také dobroprajnosť jeden druhému sa zastať, lebo teraz sused je proti susedovi a je to také. Aby sme žili v miery. Hlavne. Že si vážime ľudské životy, ktoré položili za nás, aby sme my mohli žiť, nie len ja, ale aj moje deti, vnúčata. A čest všetkým padlým zúčastneným, ktorí sa zúčastnili v takomto ťažkom boji, aby oslobodili Vrútky, Martin, dokopy. Turčiansky festival jedla a chuti sa minulý rok stretol s veľkým ohlasom a pozitívnou odozvou. Organizátori sa preto rozhodli usporiadať jeho ďalší ročník. Milovníci dobrej kuchyne a regionálnych produktov si prídu na svoje už tento piatok, 1. septembra v deň štátneho sviatku Ústavy Slovenskej republiky od 11. do 21. hodiny. Divadelnú ulicu zaplavia stánky s kulinárskymi špecialitami od lokálnych i slovenských predajcov. Nebude chýbať mexická či ázijská kuchyňa, sladké pochutiny, ale aj lahodné nápoje či káva. Pre deti budú pripravené hry, maľovanie na tvár, zapletanie vrkočov, výroba balónov, aj pohybové aktivity, kreatívne a vzdelávacie taktiež. Do centra mesta sa opäť po roku vráti Martinský jarmok. Bude sa konať od 21. do 23. septembra. Obyvatelia Turca budú môcť nielen obdivovať ľudovo-umelecké výrobky majstrov rezbárov, košikárov a medovníkárov, ale aj ochutnať jarmočné jedlá a nápoje. Mesto Martin zároveň oznamuje, že záujemcovia o predaj počas Martinského jarmoku sa môžu uchádzať o miesto na trhu. Žiadosť o povolenie na predaj výrobkov a poskytovanie služieb spolu s prílohami je potrebné doručiť poštou na adresu mestského úradu alebo osobne do jeho podateľne najneskôr do zajtra 31. augusta. Každý záujemca musí spĺňať ustanovenia zákona o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach a podmienky všeobecne záväzného nariadenia mesta Martin číslo 58.
Žilinský kraj hľadá aj tento rok výnimočné osobnosti, ktoré svojou činnosťou a prácou pozitívne ovplyvňujú životy iných. Viacerí z nich ostávajú napriek tomu nepovšimnutí a nedocenení. Ak poznáte niekoho vo svojom okolí, kto pomáha alebo reprezentuje kraj doma i v zahraničí, nominujte ho aj vy na osobnosť kraja a odhaľte výnimočné príbehy výnimočných ľudí, ktorí sa zapíšu do krajskej siene slávy. Nominovať obyvateľov na najvyššie župné ocenenie môže verejnosť i ďalší. Uzavierka nominácií je do zajtra 31. augusta. Viac informácií je zverejnených na webovej stránke Žilinského samosprávneho kraja. Pondelok štartuje nový školský rok a pôjde o deň, ktorým sa otvorí nová etapa života mnohým predškolákom, z ktorých sa stanú veľkí prváčikovia, žiaci základnej školy. Zásadná zmena však v tento deň nastane aj pre mnohé deti, ktoré doteraz trávili dni so svojimi rodičmi doma a od pondelka nastúpia do materskej školy. Ide o veľkú zmenu pre obidve strany, teda tak pre deti ako aj rodičov, a preto sa v základnej škole s materskou školou Podhajska rozhodli usporiadať niečo, čo im celé roky chýbalo. Išlo o adaptačný deň, ktorý sa konal v pondelok, teda týždeň pred oficiálnym nástupom nových škôlkárov. Pre nich je to nesmierne dôležitá udalosť. Keď sa to tak zoberie, tak vlastne oni opúšťajú to rodinné prostredie, ten zabehnutý život, a prichádzajú do nového prostredia medzi nových kamarátov, opúšťajú svojich rodičov na tú chvíľočku, kým sú v škôlke. A v podstate práve toto sme chceli tu dokázať. Aj dôležitá vec je aj smerom k rodičom. Aby sa vzájomne poznali, aby poznali aj tie pani učiteľky, pri ktorých tie detičky budú. A hneď na prvý pohľad bolo jasné, že v škôlke sa rozhodli pre výborný krok, pretože záujem predčil všetky očakávania a veselé dopoludnie si užívali všetci. Rodičov je tu neúrekom, detičky sa už bavia, no takže dúfajme, že naozaj aj ten prvý deň nástupu bude taký bezbolestný a budú s radosťou, tak ako aj dnes prichádzam do tej škôlky. Čiže dnes tu nebol žiadny pláč ani nič podobné? Dnes tu utekali od rodičov. Dnes akože sme práve hovorili, že kľudne by rodičov, že aj pomaličky mohli odísť, ale tak akože zatiaľ nech sa vzájomne poznávajú, je to nesmierne dôležité. Kolo sa nám polamalo a do vody popadalo, urobilo pás. Deti sa nielen spoločne hrali, či s pani učiteľkami a aj rodičmi spievali, ale veľkú príležitosť mali aj spoznať priestory, kde budú už od pondelka ako doma. Okrem triedy s množstvom hračiek zavítali do spálne, kde si mnohé povyberali postielky, zavítali do jedálne a už vedia, kde si budú umývať rúčky a mnoho iného. Kde bude lepšie, v škôlke alebo doma? V škôlke. A ty už máš kamošov? Áno. Čo sa ti tu zatiaľ najviac páči? Posielka. A povedz mi, ukáž mi, čo si to dostal ako darček. Čo to je? Kačka. A detičky sa ti páčia? Už máš aj kamarátov? Sýko. Podľa mňa to bol skvelý nápad urobiť takéto niečo pre tieto malé detičky, nakoľko nebola moja v kolektíve moc s deťmi. Takže pre ňu je to ako také super adaptácia. Tešíš sa do škôlky? Ja si myslím, že to bol ako zo strany škôlky veľmi dobrý nápad, hlavne pre tých najmenších, ktorí sa nepoznajú. A takto máme aspoň príležitosť sa aj my rodičia zoznámiť medzi sebou, aj s pani učiteľkami a samozrejme aj tie deti medzi sebou. Niekedy to práve tí rodičia znášajú oveľa ťažšie ako deti, ten vstup do škôlky, takže v prípade otcina je to aké? Ja si myslím, že ja som viac v pohode asi ako žena. Ty si ako spomínaš na tie svoje časy, keď si bola ešte škôlkarka? No, najviac som mala rada spinkanie, aj keď som nikdy nespala, ale milovala som, keď nám čítala rozprávky pani učiteľka. A keby možno, že teraz nejaké detičky sa boja ísť od pondelka do škôlky, že im bude smutno za maminkou, za ockom, tak ty povedz, prečo je dobre v škôlke? Pretože sa tam môžeš hrať, ešte sa neučíš, spíš tam a papáš a tak. Sveta žiť.
Áno. Toto dievčatko, ktoré sa počas adaptačného dňa zmenilo na motýlika a malo za úlohu povzbudiť budúcich škôlkárov, si ešte presne pamätá na tie časy, keď samo navštevovalo túto materskú školu a veľmi rado sa tam opäť vrátilo. Veď tam má doslova druhé mami, pani učiteľky, ktoré sa o deti dennodenne s veľkou láskou starajú a pomáhajú rodičom tvoriť z maličkých bytostí veľké osobnosti. Materská škola pripravuje dieťa, dá sa povedať, že nie len do školy, ale hlavne na život. Neskutočne je dôležitá tá adaptácia medzi tými kamarátmi, pretože aj my dospelí žijeme v komunite dospelých, a aby to dieťa nebolo nejakým spôsobom utláčané ako do nejakého kúta, tak tie deti sa naučia všetkému reagovať, naučia sa komunikovať medzi sebou, naučia sa pomáhať si vzájomne. Všetko potrebujeme do života. To je dôležité. Okrem útulných priestorov škôlky budúcich škôlkárov vítal aj krásne vynovený a upravený areál, za čo riaditeľka Janka Poláčiková nezabudla veľmi pochváliť rodičov detí, ktorých v škôlke nazývajú ľuďmi s veľkým a dobrým srdcom, lebo keď je treba, a vlastne aj keď netreba, vždy pomôžu. S príchodom nového školského roka sa deťom otvárajú nové obzory aj v prípade voľnočasových aktivít. So širokou ponukou ako tradične prichádza Centrum voľného času Kamarát, ktoré už má množstvo stálych, no bude vďačné aj za mnohých nových kamarátov. A príležitosť oboznámiť sa s bohatou činnosťou, ktoré centrum ponúka, bude mať široká verejnosť tradične v rámci Dňa otvorených dverí. Tá naša organizácia je už nadstavená tak, že koniec prázdnin pre nás znamená intenzívnu prípravu na nový školský rok. Aktuálne finišujeme s prípravou Dňa otvorených dverí Centra voľného času Kamarát. Deň otvorených dverí sa uskutoční hneď prvý školský deň 4. septembra. Od 15. do 18. budú otvorené všetky naše priestory a máme pre deti pripravené aktivity aj pred budovou Centra voľného času Kamarát, aj priestorov amfiteátra. Veľkým lákadlom pre návštevníkov bude počas Dňa otvorených dverí bohatá tombola a mnoho stanovíšť. V rámci nich budú môcť všetci spoznať nielen všetky aktivity centra v rámci pravidelnej činnosti, ale predstavia sa aj mnohí spolupracovníci organizácie. Ja pevne verím, že deti sa potešia našim spolupracovníkom, ako je kanisterapia, králičí hop, atletický klub. Naše pozvanie prijali vojaci, takže budeme tu mať aj ukážky vojenskej techniky, ale aj naši stáli spolupracovníci, hokejbal, nohejbal, futbal a mnohí, mnohí ďalší. Keď ostaneme pri tej ponuke Centra voľného času Kamarát, tak vieme, že tá je každý rok mimoriadne bohatá. Je niečo, čo by ste možno špeciálne vypichli z toho všetkého a pribudlo aj niečo nové? No, špeciálne sa nedá asi nič, lebo naozaj tie aktivity, ktoré my ponúkame, je ich veľké, veľké množstvo a my sa snažíme vždycky udržať také tie stále aktivity, o ktoré majú deti záujem. Sú to tie aktivity športové, výtvarné, pohybové, tanečné. No a každý rok prinášame aj nejaké novinky a potom sa sporadicky aj k niečomu, čo sme kedysi mali, vraciame. Taký napríklad bude rybársky krúžok, novinkou v našej ponuke sú rozlieskávačky, zumba, ale naozaj by som nerada menovala niečo špeciálne, lebo v tej ponuke je toho veľmi veľa a našu ponuku si môžu rodičia a deti nájsť vždycky aktuálnu na našej webovej stránke. Možnosť prežiť čas po škole zmysluplne, naučiť sa mnoho nového, nájsť veľa nových kamarátov, ale aj nápadov, žiť pohybom, naučiť sa vytrvalosti, kolektívnemu duchu a mnoho, mnoho iného. To všetko je možné nájsť pod jednou strechou tohto zariadenia. Podujatie Leto v múzeu sa minulú stredu dostalo do veľkého finále, keď prázdninovú bohatú ponuku tvorivých dielní uzavreli výrobou čarovných šúpolienok. Duša celého prázdninového tvorenia Vlasta Kozáková sa práve na túto aktivitu tešila zo všetkých najviac. Prečo? Pretože šúpolová bábika, to je naozaj záležitosť desiatok rokov. Chcela som ju robiť už dávno, lenže je problém zohnať šúpolie. Nie len zohnať, ono nedá sa to robiť úplne z každého. Musíte mať naozaj tak správne vyzreté. Nikto mi neponúkol také kvantum šúpolia. Táto nadšená pracovníčka múzea je však očividne veľmi vynaliezavá a nedávno prišla na to, že také šúpolie sa dá výborne nahradiť ďalším materiálom. A nedávno som prišla na to, že krepový papier starší má vlastnosti presne práve ako šúpolie. Takže som si povedala, že to skúsim a vidíte efekt. No, ľudia sú radi.
Ale naozaj prišlo ich dosť. Ja som bola milo prekvapená, keď sme tu naozaj v tomto horúcom počasí našli toľko ľudí. To som bola prekvapená veľmi aj ja, pretože už len prísť sem je záťaž. Tu na vidíte, že máme otvorené všetko, čo sa otvoriť dalo, a stále to necítiť až tak, ako by sme chceli. Aj napriek obrovským horúčavám, ktoré vládli vonku a stojacemu vzduchu vo vnútri, však naozaj nebola núdza o malých, ale aj veľkých záujemcov, ktorí si chceli tento farebný skvost vyskúšať vlastnoručne vyrobiť. Ešte máme prázdniny, no a viem, keďže máme dievčatka, toto je moja neterka, to je moja dcerka, tak sme sa rozhodli, že keďže majú veľmi radi bábiky, tak sme si prišli ich vyrobiť vlastnoručne. Takže sa snažíme, zatiaľ je to fajn. Vedela by si mi povedať ten postup, čo všetko potrebujem k tomu, aby som to vedela urobiť takto pekne ako ty? No, potrebujem krepový papier, preložím ho na polovicu, hore dám vatu, potom to zaviažem a potom si vyrobíme ručičky z... dáme... drôt, na to dáme grepový papier. Vôbec to nie je náročné, tým, že vlastne máme všetko tu na dispozícii, takže pani to aj zrozumiteľne nám vysvetlila, takže nám to ide od ruky. Veľa ľudí už na to prišlo, ale nikdy nerobím nič také, čo by nešlo urobiť do tej hodinky aj človeku, ktorý sa s tým v živote nestretol. Hlavne malé princezné, ktoré samozrejme zbožňujú bábiky, si pri tejto aktivitke prišli na svoje. Navyše nie len, že sa naučili vyrábať čarovné bábiky, veľkou devízou dielničiek je aj to, že to, čo si kto vytvorí, to si môže zobrať domov. A my už dnes vieme, že detské izbičky majú nové okrasy a tie okrasy majú dokonca aj svoje mená. Dám si ju na stole, kde sa budem učiť. A budete pripomínať prázdniny v marci. Áno. Ako sa bude volať, Katka, táto bábika? Ako sa volá tvoja bábika? Anetka? Anetka. Lejuška. A kde ju budeš mať odloženú? Moje izbe. Atypické slovenské šúpolienky nebudú zdobiť len izbičky domácich dievčatiek. Niektoré budú prácu našich predkov a tradície pripomínať aj ďaleko za našimi hranicami. Mám ráda, že také sú také... ako keď boli ľudia také, keď pracovali veľmi, tak mám rada, ako sme to my urobili. Aj bude mať nejaké miesto u teba doma v izbičke tá babika? Už aj vieš, kde bude? Áno, bude na mojej poličke zo babiky. Aj tá tvoja bude mať nejaké meno? Gerginka.